je tu aj druhýkrát GT 500 v krásnom vydaní s neskutočným tankovaním. To je zo pár palcov, čo sa týka tankovania. Asi to bol prvý kus, čo mal na boku výfuk, čo k Amerike patrí. Ešte raz poprosím motorkárov, za chvíľočku vás budem vyzývať na finálové jazdy, takže poprosím, aby ste ma už za malú chvíľu pozorne počúvali. No a pánko presedlal teraz do korvety, troška iného kusu, ako jazdil predtým. Áno, bezpečnosť musí byť aj pri týchto autách, okienka hore. A mali by ste byť zapnutí minimálne sériovými pásmi. A už sme veľmi vpredu. A stojíme správne na štarte, bude odštartovaná. Takže Serička z Maďarska. A chalanisko si krásne šetrí prevodovku, videli ste, dal na brzdy, keď odradil ďalšiu rýchlosť. Je to staručky a musí to jazdiť ale ďalších. A eskalátor, troška dlhý autobus, či? No pekne, neviem čo na to povedia fotobunky, či to nenamerujú naraz, ale hádam to nebudem až 4 míle. Máš aj nejakú posádku vzadu? Bujany to nevníma, nevadí. Tak toto je asi najdlhší kus. Keď to je zadný náhod, tak to má Cardána z tých, neviem čoho. Ale uviedol to do pohybu. Teraz sa šampus musí neskutočne rozlievať vzadu. Bohuje kam a čo sa tam deje.